Fontány v meste Poprad sú už prevádzke. A zda najočakávanejšie bolo spustenie tej pri kostole svätého Cyrila a Metoda. Ostatné dve na námestí a pri aréne Poprad spúšťa radnica rovnako v týchto dňoch. Prebúdza sa príroda, aj teploty sú už priaznivejšie a v uliciach Popradu ožívajú fontány. Napríklad hlavné mesto ich do prevádzky spustilo v druhej polovici apríla. V Poprade to pripadlo na začiatok mája. Keď sa ukončí niekedy v októbri to striekanie tých fontán, tak sa fontány zazimujú a potom zase na jar, zhruba ten týždeň, dva pred tým 1. májom, kedy sa spúšťajú obvykle, tak dôjde k ich revízii, kontrole, nastaveniu a od 1. mája sa potom spúšťajú. Prekvapením je spustenie atypickej fontány pri kostole svätého Cyrila a Metoda. Prívalové dažde ju v minulosti úplne znefunkčnili. Po 2 rokoch je však znova v prevádzke. Bolo nutné urobiť rozsiahlu opravu. Stála necelých 20 000 eur. Vykonala ju odborne spôsobila firma, ktorá v mesiaci október minulého roku aj uviedla fontánu do skúšobnej prevádzky. V týchto dňoch bude fungovať fontána od 9. hodiny do 19. a to do konca mája. Potom v tom letnom období jún až august bude striekať do 20. hodiny a potom na jeseň zase tie mesiace september, október pôjde do 18. hodiny. Ovlažiť sa dá už aj pri fontáne na námestí svätého Egídia v Poprade. Pozor však na vaše ratolesti. Voda je síce upravená, pitná ale nie je. Dobrá rada pre všetkých rodičov znie, aby nenechávali svoje deti bez dozoru práve v blízkosti týchto fontán. Prostredie je samozrejme vlhké a to môže spôsobiť nepríjemný pád a aj ohrozenie zdravia. No a posledná tzv. Chodníková fontána pred arénou Poprad má byť spustená v najbližších hodinách. Mestské fontány budú v prevádzke od spustenia až do konca októbra v závislosti od počasia.